Štát sa chystá využiť dlhodobo nezamestnaných pri obnove hradov. Tí, ktorí odmietnú, môžu prísť o sociálne dávky. Združenia, ktoré hrady opravujú, dúfajú, že nezamestnaní budú pracovať kvalitne. Desiatky dlhodobo nezamestnaných budú za štátne peniaze opravovať Šarišský a Uhrovský hrad. Ministerstvo kultúry dá na projekt 100 000 eur. Úrady práce použijú peniaze zo zrušených alebo sporných projektov. Dôležité je začať, pretože doteraz sa na túto tému len rozprávalo, ale reálne nerobilo nič. Na Slovensku treba reálne opraviť 110 hradov. Dnes sa tomu venuje 25 občianskych združení. Tie projekt vítajú, zdôrazňujú však, že hrady treba opravovať kvalitne. Určite tam bude nejaké vstupné školenie, vysvetlenie práce, aby vedeli presne, čo majú robiť. Dôležité je zamerať sa zo začiatku na tie najkritickejšie, najohrozenejšie časti. To sú v podstate hlavne tie kaverny, styku, múriva a skalného podložia. Oba pilotné projekty by mali ukázať, či sa bude dať takto od budúceho roka riešiť nezamestnanosť. Motivovať nezamestnaných pracovať na hradoch má podľa ministra kultúry vyššia mzda ako minimálna, no aj možnosť, že ak sa nezúčastnia, prídu nezamestnaní o sociálne dávky. Čiže do budúcna už nebude to fungovať tak ako doteraz, že sociálne dávky budú aj pre tých, ktorí jednoducho robiť nechcú. O presnej výške mzdy, ktorú budú dostávať nezamestnaní pri obnove hradov, sa ešte stále rokuje. Samotné práce by sa mali začať v máji. Radoj Gas, televízia Markíza.